Uplynulý týždeň základná škola a materská škola Štefana Mojzesa oslavila 25. výročie. Oslavy trvali 2 dni a vyvrcholili svetou omšou. Potom posedením, na ktoré prišli pozvaní hostia, učitelia a zamestnanci cirkevnej školy. Pri príležitosti oslav 25. výročia riaditeľka školy ocenila niekoľko zamestnancov, ktorí v nej pôsobia viac ako 20 rokov. Ocenených bolo 10 kolegov, boli to nielen pedagógovia, ale boli to aj správni zamestnanci, pretože v škole so mnou vlastne pôsobia viac ako 20 rokov, takže za ich prácu, odovzdanosť a to, čo všetko pre školu robia. Ďakovný list od banskobystrického biskupa, sochu a kvety dostala zástupkyňa riaditeľky pre prvý stupeň Beata Oťapková, vedúca školskej družiny Ľubica Lovčičanová, školnička Magdalena Strečanská, pani upratovačka Lídia Sklenková a učiteľky Hana Luptáková, Jana Búciová, Jana Mičincová, Eva Pročková, Alena Polanská a tiež učiteľka Anna Čamajová, ktorá na škole tiež pôsobí viac ako 24 rokov. Som si ani neuvedomila, že už toľko vody v potoku pretieklo, že je to už tak dlho. A tak sa mi také tie myšlienky vrátili naspäť dozadu, ako to bolo vtedy, keď som nastupovala, že moje deti maličké, teraz sú už kdesi vo svete rozlietané. Tie deti, ktoré som učila prvýkrát, že čo už z nich je, akí sú už veľkáci. Vtedy som si uvedomila, že to je strašná doba, že to je zrazu veľa. A tak nejako rýchlo to prešlo. Chcem zagratulovať cirkevnej škole. 25 rokov je jednak dlhá doba. Na druhej strane je to v živote človeka málo, ale táto škola si za tú dobu vybudovala svoje meno, dobré meno. Je to aj vďaka pani riaditeľke, ktorá je od prvého dňa tam. Je to už nedeliteľnou súčasťou nášho mesta. Vychováva úspešných študentov, aj vzdeláva. Čiže ja jej chcem zaželať hlavne minimálne toľko rokov dopredu a veľa dobrých žiakov. Na oslavách nechýbal školský vikár Banskobystrickej diecézy Martin Ďuračka, ktorý potvrdil, že Žiarska cirkevná škola patrí v diecéze k najstarším. Musím ju vnímať, že ako takú, ktorá je takouto nosnou školou medzi tými všetkými, ktoré máme. A kedykoľvek, keď prídem aj sem do Žiaru a ich navštívim, tak si myslím, že ten život, ktorý tam je, že je taký rodinný, blízky. A je to vidieť aj cez učiteľov, ktorí tam pôsobia, cez zamestnancov, ktorí nás vidia. A samozrejme, že žiaci tí sa najviac menia a najčastejšie menia, ale sú takí normálni žiaci, ale zároveň je vidno, že aspoň pre mňa sú vždy takí nejakí tí veselí a družní a že tomu všetkému nejak tak napomáha práve tá rodinná atmosféra, ktorá vládne v tej škole. Svetú omšu, ktorá predchádzala posedeniu, celebroval v kostole Povýšenia svätého kríža generálny vikár Banskobystrickej diecézy Branislav Kopál. Predovšetkým som zdôraznil, že tak ako každá škola, cirkevná škola je takým zvláštnym miestom, kam sa zbiehajú príbehy mnohých, ktorí tam prídu, strávia tam niekoľko rokov veľmi dôležitých pre raz na formáciu a potom sa každý rozíde svojou cestou. Čiže je to akási archa Noémova, kam sa zíde veľká časť života ľudí, je prežívaná spolu na takom mieste a potom zase tí ľudia rozídu svojimi cestami. Čiže z toho hľadiska je škola, každá škola cirkevná tiež, veľmi mimoriadnym a zvláštnym miestom. A keďže ide o cirkevnú školu, dávame tomu aj duchovný rozmer, nadprirodzený cel človeka. A v tomto zmysle som aj rozprával na svätej omši, že oslavujeme takúto zaujímavú skutočnosť. Okrem týchto oficiálnych oslav, ich ešte deň predtým, teda 25. apríla, oslavili pesničkami, tancami a scénkami v takmer dvojhodinovom vystúpení v Dome kultúry aj žiaci cirkevnej školy. Zostrih pripravuje televízia ATV a uvidíte ho už na budúci týždeň.